Príjemný dobrý deň všetkým. Takže ako už povedal Patrik, očakával sa nejaké také moje vyhlásenie, pretože blíži sa koniec sezóny, tá moja zmluva vyprší a všetci vedeli, že respektíve keď sme sa bavili pred tým môjim príchodom so Spartakom, tak sme podpísali zmluvu na jednu sezónu, ale nejak sme sa dohodli, že po tej sezóne, že sa k tomu znovu vrátime a proste zvážime to, čo bude ďalej. Samozrejme, že k tomu boli nejaké faktory, či bude spokojný klub, či budem spokojný ja, či nám to bude ešte dávať nejaký zmysel ohľadne mojej výkonnosti, alebo či ešte by som mal tomu mužstvu alebo klubu čo ponúknuť. No a samozrejme aj ohľadne mojho zdravotného stavu. Čo sa týka asi klubu, tak dúfam, že to pán prezident potvrdí, že ten klub tú spokojnosť mal a že s tými mojimi službami spokojní boli. O mne osobne sa asi baviť nemusíme, pretože prišiel som do Trnavy a splnil som si tým nejaký sen. A ja som si tú sezónu užil, hlavne teda tú prvú polovicu, tá druhá polovica už, či už aj výsledkovo, herne a samozrejme aj tým, že som nejaké zápasy vymeškal, nebola taká asi, ako som si predstavoval. A potom tam o ten faktor, či to bude dávať nejaký zmysel, tak ja si myslím, že stále ešte mám tomu klubu alebo tomu mužstvu čo ponúknuť. Presvedčili ma o tom asi tie zápasy, ktoré som odohral, že proste ešte, síce aj v tom mojom veku, že stále by som ten futbal hrať mohol aj na vrcholovej úrovni, ale samozrejme, že potom je ten zdravotný stav, ktorý nebol taký, ako by som si predstavoval a proste tie problémy, ktoré mám, nie sú záchylovkou, na ktorú som bol operovaný a bolo to asi oveľa vážnejšie zranenie, čo sa týka nejakého toho futbalu, ale proste mám problémy s chrbtom, s platničkami a každý asi, kto nejaké také problémy mal, tak vie o čom hovorím, že nie je to nič príjemné a je to niečo hlavne, čo ma obmedzuje nielen vo futbale, aj vo svojom osobnom živote a dá sa povedať, že si nepamätám nejaký deň, ktorý by som strávil bez bolesti a kým to bolo také, alebo keby to bolo na nejaký takým spôsobom, že som obmedzovaný v zápasoch alebo v tréningoch, ale potom to je v poriadku, tak ešte by sa to dalo nejako akceptovať alebo rešpektovať, ale bohužiaľ tie zápasy a tréningy som, dá sa povedať, posledné mesiace hrával pod tabletkami, pod injekciami a potom ten bežný život nejaký môj neexistoval, pretože mal som problém prejsť 100 metrov, keď sme sa išli len so synom prejsť, alebo proste keby túto tlačovú kromie postojačky, tak by som to nezvládol, lebo tie bolesti sú dá sa povedať, dosť zlé a snažil som sa konzultovať s rôznymi doktormi, fyzioterapeutami a absolvoval som nejaké terapie a musím povedať, že keď sa tie problémy ozvali prvýkrát v oktobri, tak tu sa tú posledný nejakom dohral a v zime, keď sme mali prestávku, tak som nejaké problémy nemal. Síce som hral hokej, lyžoval som, ale proste nejak ma to neobmedzovalo. Potom prišla zimná príprava a tie problémy sa znova ozvali. Až do takého nejakého štádia, že po zápase s Dunajskou Stredou som musel absolvovať tú ozonoterapiu, kde som vynechal nejaký čas a opäť to bolo, dá sa povedať, bez problémov, čiže už to sú také náznaky, že asi s nejakým, s tým futbalom už asi tie platničky alebo toto zranenie sa ťažko zlučuje a povedali mi to aj proste tí doktori, že na toto je najhorší beh, skoky a dopady, takže je to niečo, čo vo futbale asi potrebujeme. A preto ja som musel rozhodnúť, že ten zápas s Dunajskou bude posledný. Posledný nielen Spartaku, ale aj v tej mojej kariére.
hovorí sa to ťažko, pretože ten futbal robím celý život a nevedel som si predstaviť nejak ten život bez neho, ale je čas sa asi začať radiť nie srdcom, ale rozumom a proste to zdravie máme iba jedno a ja sa snažím už, alebo chcem sa na to pozerať tým, že mám 38 rokov a proste nejaký život civilný pred sebou, ja chcem mať ten civilný život na nejakej úrovni a nie v nejakých bolestiach, takže musel som pristúpiť k takémuto rozhodnutiu, čo ma to mrzí, boli to, ale bohužiaľ nechcel som ten futbal skončiť, ako som povedal, niekde na nositkách, takže ja som rád, že som sa ešte mohol vrátiť na Slovensko, dohrať tú sezónu v Trnave, ale skončím ho na ihrisku, nie celkom dobrovoľne, ale môžeme skončiť tým posledným zápasom, takže aspoň z tohto hľadiska som nejakým spôsobom rád a ja by som sa takto, keď môžem, chcel poďakovať Spartaku za to, že mi tú šancu dal, že som tu byť mohol a tú kariéru končiť tu doma na Slovensku. Poďakovať sa Karolovi, ktorý so mnou stál vlastne počas takmer celej tej kariéry a všetky tie dôležité kroky, čo som urobil, tak sme robili spolu. A samozrejme v prorade sa poďakovať mojej rodine, manželke, synovi. Že proste celú tú kariéru sme strávili spolu. Absolvovali všetky tie prehry, víťazstva, pády aj vzostupy a za to som im veľmi vďačný. Samozrejme rodičom, kamarátom, súrodencom a všetkým trénerom, spoluhráčom, s ktorými som tú kariéru absolvoval. Takže samozrejme vám, novinárom, lebo vy k tomu patríte a nevždy to bolo so mnou asi jednoduché, ale to k tomu asi patrí, takže asi toľko a potom, keď budete chcieť nejaké otázky, tak som pripravený odpovedať čokoľvek. Ďakujem. Ďakujem. Tak, jak to už Martin spomínal, tak Spartak Trnava bol poctený tým, že Martin Škrtel si vybral tento klub, chcel si splniť detský sen. Martin je líder, už po príchode bolo vidieť, že je to vodcovský typ a môžem povedať, že futbal je kolektívny šport, ale keď som si pozeral zápas, finálový zápas Slovna v Kapu so Slovanom, videl som ten zápas 3 alebo 4 krát a nechcem sa nikoho dotknúť, ale keby Martin ten zápas nehral, tak bolo by to veľmi ťažké zvládnuť do víťazného konca. Je to persona, keď som si pozeral tie mená, ktoré hrali v novodobej histórii za Slovensko, a pozeral som si, boli to šikovní chalani, ktorí boli aj v Juhoafrickej republike a zvládli perfektné zápasy. Ale keď som si pozeral na tie mená, tak Martin patrí určite na Slovensku novodobej histórii za najlepšieho hráča, možno spolu s Hamšikom, o ktorých určite sa ešte dočítajú aj deti v knihách a bude od nich určite nejaká biografia a podobne. Tak samozrejme, že áno, pretože každý futbalista hrá alebo robí ten futbal pre ocenenia, pre trofeje. Pre mňa to bolo také zadosťučinenie, že voči všetkému rešpektu, voči Slovanu, ale proste je to najväčší super Trnavy a hrali sme u nich, dokázali sme ich poraziť a ja ako kapitán svojho klubu som mohol ten poraz zvihnúť, čiže bola to pre mňa obrovská čest, ja si tú trofej veľmi vážim a radím ju a vždy budem ju radiť po svojej kariére veľmi vysoko a to bolo, nechcem povedať, že to bolo to finálne rozhodnutie, ale aj to bolo asi také znamenie, že týmto by to všetko mohlo skončiť. Samozrejme, že keď som potom vždy sa nad tým zamýšľal a prehrával z tie videá z toho finále a tých fanúšikov, tak takú atmosféru by som chcel ešte zažívať, ale bohužiaľ nedá sa všetko a to zdravie máme iba jedno a preto som sa rozhodol, ako som sa rozhodol. Tak či príde úľava, to ti môžem povedať potom, si môžeme napísať.
A samozrejme, všetko je to teraz čerstvé a dnes taký deň musel to oznámiť spoluhráčom, čo bolo ešte ťažšie ako tu. A teraz toto a sa teším, kedy už ten dnešný deň skončí, už bali ma preteky motokárové, takže tam konečne budem môcť vypnúť a byť s nimi. Ale samozrejme, že ešte to nejakú dobu asi bude trvať, pretože zmieriť sa s tým, že už nebude futbalista Škrtel, ale bývalý futbalista Škrtel, tak to ešte budem čak dlhšie asi musieť stráviť. Ale všetko má svoje aj aké plusy, také aj minusy a ten plus bude asi to, že budeme viac času na rodinu a na veci, ktoré som to nemohol robiť počas tej kariéry a už teraz budem môcť ísť na dovolenku, kedy budem chcieť, také by mať mali prázdniny. A samozrejme, že venovať sa viac hlavne tej rodine, lebo síce ja som ten život žil tým futbalom, ale oni vlastne žili so mnou ten môj život. A teraz je nejaká rada na mňa, aby som im to nejakým spôsobom vrátil a oplatil a venovať sa viac im. Máš, že sa prechádzate rôznymi etapami, hej, aj v dobrom, aj v zlom, takže s každým hráčom to je inakšie a u Martina sa medzi nami to tak, tá chémia tak rozvinula, že som cítil kvázi tú dôveru ako počas jeho celej kariéry, hej. Takže pre mňa bolo veľkosťou ho manažovať a určite keď niekto v úzoste bude spýtať alebo niekto, keď budem písať knihu, tak určite tie prestupy budú tam, lebo všetky z tých štyroch prestupov, čo sme robili, lebo realizovali, všetko bolo špeciálne. V Liverpoole, keď si pamätám, už bolo všetko hotové a 8 dní sme boli na hoteli, keď sme nevedeli, Američania, majitelia sa menili, či podpíšeme ešte zmluvu, hej. Potom, keď sme vlastne po ťažkých rokovaniach prestupovali do Fenerbahce, nová etapa života, krásna. Potom sme odišli do Talianska a myslím, že to budeme aj v knihe pána prezidenta Atalanty Bergamo, lebo sa mu nestalo ešte, že niekto prestúpi do klubu, čo hrá priamo Ligu majstrov a po dvoch týždňoch rozviaže zmluvu. Ale to ukazuje aj na proste priamočiarosť Martina, že proste pokiaľ tak cíti, hej. A následne toho proste posledný deň transferov, keď sme mohli fakt prestúpiť do Juventusu a my sme riešili, ako sa dostaneme do Istanbulu, takže a za 5-12 sme podpísali zase nové etapy do Başakşehir. A práve teraz, keď som pozeral aj včera tie hokejové majstrovstvá práve Helsingborgu, som si na to spomenul, keď nevieme teraz úprimne, kedy sa hrali, kedy boli tie posledné v tom Helsinkách, keď sme tam boli? 12, hej, takže 10 rokov. A vtedy prvýkrát som vlastne odpadol, keď vlastne medzi tými zápasmi v Helsinkách sme sedeli na námestí a Martin zrazu vyťahal 8 pesničiek Spartaka Trnava a tam proste pol hodinu spieval. Proste, som sa fakt, lebo stále mi hovoril o tom Spartake Trnava, ale nikdy som si to nevedomil, že ešte takéto je vážne. Hej. A stále rozprával, že keď skončíme, tak do Trnavy. Takže celá potom tá etapa, jak skončil kariéra, predsa, aj keď to zdravotne už nebolo podľa mňa v poriadku kvôli tej achilovke, keď aj sa vrátil do Trnavy, ale chcel splniť ten jednak svoj sľub a jednak aj svoj sen, že hrať za tú Trnavu a ja som fakt rád, že sa to takto podarilo, aj keď tie posledné fakt mesiace boli cez bolesť, ale že dokázal aj ten pohár kvázi vyhrať pre Trnavu. Takže tá kariéra bola krásna, si myslím, tu môžeme snívať veľa hráčov o tom, najlepšiu treba prestať, je najdôležitejšie to zdravie. No a teraz začína nová etapa, takže to je tiež nie niečo jednoduchšie a to je tiež nejaké rozhodnutie, ale ja si myslím, že s takým intelektom a charakterom, jak Martin má, sa nemá čo báť a možno to bude trošku trvať, kým nájde si presne to miesto proste v rámci toho futbalu, kde si chce nájsť v rámci tých možno klubových ambícií, to je svoje miesto, ale našu podporu a naše skúsenosti budeme stále v dispozícii a ja sa nebojím, že by to bolo,
že proste keď príde na svoje miesto, tak zase bude taký profesionál, ako bol na ihrisku aj v tom v rámci toho futbalového života ďalej. Takže pre mňa to bolo s ťou, manažer. Tak ja som to plánoval skončiť v 30-ke, ale nie je to jednoduché a si zo mňa robili srandu aj známi, že v Turecku som končil každý rok a stále som hral. A myslím si, že teraz to tiež bude tak, ale bohužiaľ, už to je na ostro a s plnou vážnosťou, i keď uvidíme. Nie, srandujem. A čo sa týka tej 37-ky, tak ja si to povedal už viackrát. Ja, keď som hral v Zenite, aj v reprezentácii som mal vždy trojku a manželky nešťastné číslo, keď hral hádzanú, bola sedmička a ja keď som prišiel do Liverpoolu, tak tá trojka bola obsadená, čiže ďalšia voľba bola 37-ka a myslím, že potom nám to aj nejaká numerologička schválila, keď sa Karol na to informoval. Takže som pri tom čísle zostal, no a že to tak symbolicky skončilo aj v tej 37 rokoch, tak to je čisto asi náhoda, pretože ako som povedal, keby je na mne, že mentálne by som možno hral ešte aj dlhšie, ale ako som povedal, že už to proste nešlo, čo sa týka toho zdravotného stavu, takže myslím, že je to pekná symbolika a uvidíme, už asi to skončí iba v tej 37. minúte z Dunajského stredova, ale nie, uvidíme, že koľko vydržím na tom ihrisku. Tak bol by som rád, keby to bolo kvôli mne, ale ťažko povedať, tak je to také netypické futbalové číslo, ale hovorím, každý ten chalan má nejaké tie šťastné čísla a možno to bolo podobné spojenie ako to moje s manželkou, ale tak to by sa už bolo treba spýtať ich, ale ja som rád, že vlastne takmer celú tú kariéru som prešiel s tou 37-čkou výnimkou teda toho Ruska a som rád, že vždy aj bola voľná, i keď sa mi zdá, že keď sme prišli do Fenerbahče, tak ju mal niekto z mladých hráčov, ale to sa vybavilo jedným telefonátom a už ho nemal, takže aj v tomto boli Turci ústretovi. Ešte jedna otázka. Zdá sa mi to, ale... Tak jasné, že skončiť v reprezentácii je niečo iné, pretože skončil som v reprezentácii kvôli tomu, aby som si predlžil ten život na klubovej úrovni. Nechcem povedať, že som to ľutoval, ale zamýšľal som sa aj nad návratom a nakoniec to zišlo, aby som sa fakt v tom pokročilom veku, ak tak môžem nazvať, fakt mohol sústrediť už ma na ten klubový futbal. No a teraz je to emotívnejšie, pretože fakt je to koniec, nechcem povedať, že na dobro, pretože ešte mám nejaké záväzky, taký sľub, ako som dal Trnave, ešte som dal aj Rastočnú. Takže... Už ma kontaktovali, kedy to môžu oznámiť, ale samozrejme, že musia najskôr dokopy zdravotne, aby som aspoň nejaký jeden zápas tam nastúpil. Takže teraz je to oveľa emotívnejšie, pretože aj dnes, keď som to musel oznámiť vlastne chalanom, predtým trénerom, prezidentovi, majiteľom, tak dnes ja som išiel s tým sem, že som mal nachystané aj čo poviem tu, aj čo poviem tým chalanom, ale keď som si pred nich sadol, tak... som ja nemohol ísť slovo a proste ma to zmohlo a som taký človek, proste tie emócie, nejak sa im nebraním a to mňa tak asi doľahlo, že fakt z tej pozície ako hráča už s nimi budem možno, že 2-3 krát do konca tohto týždňa, potom už nie, čiže určite je to niečo iné, ako sa učiť s reprezentáciou, pretože fakt toto už je... S tým vrcholovým futbalom už to je na dobro, kdežto z tej reprezentácii to bolo iba s tým, nechcem povedať iba, ale proste s tým národným ústvom. Tak tých nejakých cez 700 zápasov ťažko si spomenú na všetkých a nechcem, aby som na niekoho zabudol alebo niečo, ale určite tie zápasy v anglickej lige, hlavne ten prvý pol rok alebo rok boli nesmierne ťažké, pretože som prišiel do prostredia nového. A úroveň toho futbalu, rýchlosť, nasadenie a všetko bolo na oveľa vyššej úrovni, čiže na to som si musel zvykať a možno mi to trošku aj dlhšie trvalo a samozrejme tie zápasy tam každý bol nesmierne ťažký a možno, že tie zápasy proti tým menším ústvam
boli ešte ťažšie ako tie zápasy proti tým veľkým mužstvom ako Chelsea, Manchester United, Manchester City, pretože tam to bolo viac o taktike, kdežto keď hráte proti tým menším mužstvám alebo z druhej polovice tabulky, tak proste tí išli na dno svojich síl a nič vám nedali na ihrisku zadarmo. Takže každý ten zápas bol náročný a takisto potom v Turecku, kde zo začiatku, keď som prišiel, tak som mal možno trošku v hlave to, že idem z Anglicka a teraz v Turecku to bude ľahké, ale hneď prvý zápas ma presvedčil o tom, že tá turecká liga má svoju kvalitu a že to nebude nič jednoduché a tá kvalita, ktorá podľa mňa každý rok tá liga vstúpa, tak ma o tom presvedčala, že proste kopu tých hráčov, ktorí možno sú u nás neznámi, tak vám dokážu narobiť problémy. No a aby som nezabudol na slovenskú ligu, ako som sa o ňu viackrát vyjadril, tak myslím, že je zbytočne podceňovaná, pretože je v nej veľa dobrých hráčov. Tie zápasy majú svoje úroveň a ešte keby bolo možno na nich lepšia atmosféra, viac divákov, tak by sme ju mohli porovnávať možno aj s niektorými nevrajnými vrcholovými ligami v Európe, ale určite s tými okolitými krajinami. Takže nechcem menovať hráčov, nechcem menovať kluby, ale dá sa povedať, že s každým hráčom, čo som sa stretol, tak mi určité problémy robil. Ťažko povedať, že akú funkciu, ale samozrejme, že celý život som robil futbal a momentálne si neviem predstaviť, že by som s tým futbalom na dobro sekol, to sa asi ani nedá. Ale teraz je proste všetko také čerstvé, určite ešte bude, takže ja si chcem hlavne teraz psychicky oddychnúť, pretože, ako som povedal, tie posledné týždne boli náročné na moju hlavu, kde som stále nad tým rozmýšľal, teda s výnimkou tých troch dní asi, keď sme vyhrali pohár a potom sme oslavovali, to som dokázal vypnúť. Ale zase v takom stave nemôžem byť stále. A ale nie, sa handujem. Ale samozrejme, že aj tu s prezidentom, aj s majiteľmi sme sa už určitým spôsobom bavili na tému nejakého môjho pokračovania v klube. Nedostali sme sa nejakým konkrétnym funkciám alebo konkrétnym úlohám, ale som tu na Slovensku, žijem na Slovensku, tú kariéru som završil v Trnave a bolo by to asi logické, keby som v tom nejakom ďalšom futbalovom dianí pokračoval práve tu, ale nevravím, že to tak bude proste. Verím, že aj Karol má niečo v talóne a možno niekto iný, takže uvidíme, nechám sa prekvapiť, ale momentálne si chcem hlavne oddychnúť a hlavne psychicky oddychnúť. Na akejkoľvek, ako si vyberie? Okrem môjho. Okrem prezidenta. Dnes sme si robili srandu, že keď sme sa bavili, že môže si vybrať pozíciu a sme si robili srandu, že marketingový manažer povedal, že môže si vybrať hociakú okrem jeho. Ma Paťo PR povedal, že môže si vybrať hociakú okrem neho, tak sme si z toho robili srandu, ale môžem potvrdiť, že Martin dostal ponuku zo Spartaka Trnava, tá ponuka skutočne by bola seriózna a my rátame s tým, že Martin zostane v štruktúrach klubu, budeme poctení, pokiaľ Spartak chce robiť tak, ako sme deklarovali, tak taká persona, ako je Martin Škrtel, jednoznačne musí v klube ostať. Takže to je odpoveď pre Karola Čonta, aby nešpekuloval Martina niečo. Takže keď Martin, ľudia, ktorí bývali futbalisti a ešte také persony, by sa mali časom presunúť aj do štruktúr Slovenského futbalového zväzu, takže tá klubová kariéra bude pre neho odrazovým mostíkom. V najväčšom počte, nakoľko Martin si to zaslúži tým, že sa obetoval, tým, že si najskôr splnil detský sen, že chcel hrať za Spartak Trnava, ale ja viem, že v tom druhom pol roku už ten futbal ho bolel. Viem, jak bolo náročné nastúpiť na to finále, takže chcel by som poprosiť ľudí, aby prišli na ten zápas a aby mohli raz povedať svojim vnukom, že boli pri tom, keď sa lúčil futbalový král. Ďakujem. Ja len. Ukončenie teda tej sezóny je pre celé to mužstvo, pretože síce sme skončili, nechcem povedať tretí, čo si myslím, že je pekný výsledok, keď mohol byť oveľa krajší, vyhrali sme pohára. Za celú tú sezónu si to tí chalani zaslúžia, aby si sa proste tí ľudia
s nami prišli rozlúčiť čo najväčšom počte a všetci to teda užili. Takže ja už som sa raz lúčil s reprezentáciou a bohužiaľ vtedy tých ľudí si veľa nenašlo cestu na štadión, tak ja by som bol nesmierne rád, keby to bol tentokrát vo väčšom počte a nielen teda možno ľudia z Trnavy, ale aj z okolia, z iných miest, ktorí proste nejak prežívali tú moju kariéru, sledovali ju a bol by som rád, keby bolo čo najviac. Už som to viac iné prežíval inak, že som preč z domu. Teda si neviem predstaviť celkom, že by som bol ešte dlhšie, keďže tí tréneri musia byť na štadióne dlhšie a ostávajú to dlhšie, za čo im patrí uznanie, ale momentálne si neviem predstaviť seba na lavičke. Aj z tohto dôvodu, ale aj z toho dôvodu, že neviem, ak by som to zvládal nervovo, pretože z tribúny sa to dá ťažšie ovplyvniť a keby som bol na lavičke, tak ešte bližšie toho diania a už neviem, či by som to zvládal. Takže momentálne nie, ale v budúcnosti uvidíme. Ako som povedal, nechcem vylúčiť alebo vyslovene povedať na niečo, že robiť nebudem. Uvidíme, ak sa to vyvinie, čo bude za pár mesiacov, možno rokov, tak uvidíme potom. Tak ten posledný, lebo hrať 120 minút s tromi flektormi proti Slovanu, s takou zodpovednosťou, ako som cítil voči nie sebe, aj sebe samému, ale proste tomu mužstvu, tomu klubu, tým fanúšikom, tak to bolo obrovsky náročné a padol zo mňa obrovský kameň po tom zápase, že sa nám to podarilo tak, takže momentálne ten je v čerstvej pamäti a bol najťažší, ale samozrejme tých zápasov bol veľa, každá prehra bolela, boli zápasy, v ktorých som si strelil vlastný gól, niekedy aj dva vlastné góly, čo tiež nebolo jednoduché stráviť, hlavne teda v Anglicku, kde tí novinári vám to dajú vyžrať, ale aj to patrí svojím spôsobom k tomu futbalu a len sa treba cez to preniesť a chvála Bohu, že nebolo to vždy jednoduché, ale sa mi to podarilo. Teda hlavne tým slovenským by som sa aspoň takto na diaľku chcel prihovoriť a možno aj svojím spôsobom ospravedlniť, pretože nemali to vždy so mnou jednoduché, ale myslím si, že som nikdy nebol zákerný hráč alebo hráč, ktorý by svojím spôsobom chcel nejakým spôsobom tým spoluhráčom ublížiť, protihráčom ublížiť. A proste tá moja hra bola taká, aká bola, ale vždy som sa snažil s každým vychádzať a s každým si po zápase podať ruku a myslím, že tak by to v tom športe, ale aj v živote malo byť.